Dobrý deň, pani Hneslová. Dobrý pán. Tak sme radi, že dneska konečne môžeme začať výstavbu vášho rodinného domu. Toto je vlastne váš pozemok. Je to pre nás tiež takáto šťastná chvíľa, že práve teraz to pre vás môžeme začať robiť. Kolegovia sa na to tiež veľmi tešia, že takto práve pre vás vám môžeme pomôcť urobiť tento zázrak. My vám takto dáme, čiže my sa teraz budeme starať o váš pozemok a vy sa budete starať o našu kvetinu. A teraz si dáme preteky, či skôr rozkvitne kvetina, alebo či skôr rozkvitne váš dom na tomto pozemku. Takže ju poriadne polievajte, čím skôr rozkvitne, tým skôr tu bude dom. Začiatkom júna 2015 prišla pani Henžlová do našej pobočky s veľkou prosbou. Do 10. júla musí opustiť svoj starý byt a chcela by sa nasťahovať do svojho vlastného, nového domu. Malo to však menší háčik. Postaviť dom aj so základmi za necelý mesiac je nepredstaviteľné. Veď len schnutie betónu trvá aj 3 týždne. Ale pani Henžlová vie, že my to dokážeme. Zázraky na počkanie a nemožné do 3 dní. Dnes budeme zahajovať vlastne základy. Vy nám poviete presne miesta podľa projektovej dokumentácie, kde je to navrhnuté. Potom budeme vlastne kolegov pozerať, ako to vlastne robia tie základy. Oni nám budú vysvetľovať jednotlivé kroky. A následne po tom, ako budú základy dokončené, tak počkáme, kým vlastne základy budú mať statickú únosnosť a potom sa tu znova stretneme pri začatí realizácie vášho domu. Keď urobíte perfektné základy, tu na pani domáca slúbila, že vám urobí perfektné palacinky. Vie ich robiť veľmi dobre, kolega potvrdil. A kde máš kladivo? No, tak poď. Poď, môžeš búchať. Ale silnejšie môžeš, silnejšie. Aj po rukách. Poď sa pozrieť, babka ti ukáže, kde by si mal mať izbu. Poďte ukázať, kde bude mať izbu. Tuto, tá najväčšia. A kde si budeš robiť úlohy? Tu budeš mať asi svoj písací stolík a tu tak, budú tvoje úlohy. Pri okne, aby si videl. Pri okne. A teraz povedzte, kde budete tie palacinky a koláče piecť. U mami. Projektovým manažerom tejto stavby. Chcem sa spýtať, ako bude prebiehať celá tá výstavba? Takže celá výstavba začína dnešným dňom, keď sa robia prvé výkopové práce, zalejú sa základové pásy, hneď nasledujúci deň sa urobia, vyťahnú sa DTčka, potom sa urobia inžinierské siete. Dobre. To sme sa práve chceli spýtať. Čo sú to vlastne tie DTčka? No. DTčka sú murovacie tvárnice, ktorými sa vlastne tie základy vymurujú a potom sa robí tá základová doska. Hej. Takže vlastne dobre. Na tomto pozemku, keďže je rovina, tí budú dve rady tých murovacích tvárnic a na tie murovacie tvárnice potom príde základová doska, ktorá bude mať hrúbku 15 cm.
Nastal deň D. 4. júla 2015 bolo už všetko pripravené, aby sme sen pani Henžlovej splnili. Betón je vyzretý, slnko vychádza nad obzor, kamery sú spustené, pracovné oblečenie oblečené. Vážený, akcia! Dobre, dokážeme to do 48 hodín? Poďme. Jasné. 47! Je presne 5 hodín teraz a pokladáme prvý diel. Začali sme presne o 5. No poďte, poď pozrieť, ešte aj hore urobím. To drží? Dobre. No, prichádzate o kšeft. Aha, to mám opačnú ruku. Dobre, pán Baranaj, môžete ísť domov. No, obvod je hotový, ja som ho urobil. Pani Nomáca, ale tu je to dosť nebezpečné. To proste nám padne na hlavu. Tu je to nebezpečné, tu nám padne niečo na hlavu. No. No. Treba si dať pozor. Máme pracovný úraz. Lebo o chvíľku padá strecha a niekedy padne aj na hlavu. Dávame pozor. No. Už ideme. Dobre, a v tejto izbe čo budeme vlastne mať? No, tu budete... Jedna z nás dvoch. A to ste sa ešte nerozhodli. Jedna, druhá, to si budete losovať. Kameň, papier, nožnice? Tak, tak. No, losnite si teraz. No, koho to bude izba? No, poďte. No. A čo? No, ten, kto vyhrá, si môže vybrať. Ktorú izbu chce? Dobre. No. Raz, dva, tri. No, ešte raz, no. Nožnice. Dobre, takže... Tak, no, ktorú si vybráte? Tuto alebo tú druhú? Tuto. Takže táto izba je pani Henžlovej. Nie, vy ste... Mladšej. Pani Henžlovej mladšej. Tak.
ako to vyzerá s našimi krbovými kachlami, krbami? Kachle pondelok dovezú, lebo nemohli ísť. Na ležatov musia ísť na stojatov. Ježiši, no to je škoda. Čo teraz budeme robiť? No tak. A no, jedny kachle trvajú dlhšie, ako celý dom? No, to není možné. No, ale my sme prišli, lebo vybrali sme si kúpeľku, no. Len nevieme, či sa nám to tam zmestí. Aha, nejak to tam narveme. No, je to 129, tá naša zostava. Fúha, no, to je, no to nenarvem. Keď to je 130 a to je vaša zostava 129, to sa nezmestí, lebo tam idú kachličky. Kachličky, lepidlo, takže to máte malé. Takže to nie, to určite nie. Tak to je zle. Také pečné, tak sa nám to ľúbi. Do tohoto priestoru by sme dali len tú skrinku s tým umývadlom, tá je 84. No, tá sa tam 84 pohode... sa v pohode zmestí, áno. A tuto by sme dali tú vysokú skrinku, tá je 45 na šírku. To myslím, že by sa zvládlo, áno. Ty si nerobil. A dnes dúmaš jeden, aby si nepovedal. Energetický nápoj. Ideme na to, hneď o chvíľočku. Ešte trochu energie pre vás, pre jedného energiu, pre druhého energiu. Pripravte mi, za minútu začíname. Čo, pán maestr, trúfate si ma to naučiť? Jasné. Takže idem priložiť aj ja ruku k dielu. A idem pomôcť urobiť fasádu. Není problém. Není problém. A pozrite sa, ja som dokonca pripravený. Tak to má byť. Pidlo dám sem. Koľko? Koľko to stačí? No, to je málo. To je málo. No, no ja šetrím, viete. Koľko to? Áno, a ideme. Čiže naťahujem od hora dole alebo od boku? Môže byť od hora dolu aj tu. Čiže začnem kde? Tu na. Áno. Tak? Tak, tak. A jak to robím, dobre? Dobre. Trošku viacej lepu dať. Trošku viacej lepu, tak dáme viacej lepu. Berete ma do partie? Môže byť? Tak super, tak hlásim sa u vás do roboty v pondelok ráno. No vidím, že Red Bull pomohol, že dostal vystavať krídla a je to rýchlejšie. No ale teraz vám idem ukázať, ako to viem ja robiť. Vy tu chcete dať profikov? Ja tu chcem len profikov. Práve preto som tu ja. A jeden budem držať aj zakrúcovať? To není moc veľa vecí naraz? Toto som nezvládol. Toto poďte vy. Jaký som? Dobre, ne? No tak túto robotu vám naozaj nezavidím. Čiže už to bude celé, len ten kúsok. Hej. Môžeme si to kúsok skúsiť? Koľko toho má zobrať? Musí treba to ešte pomiešať? Hej. Čiže pomiešame a takto nesem lyžicou. A čo s tým urobím? Takto? Zahladím to. Takto? No a ukážte, jak sa to naozaj robí. Ako dlho trvá taká celá kúpeľňa urobiť? Tu je veľa ľudí, tak hodinu a pol, dve. Hodinu a pol, dve? No. Super.
fóliu a môžeme betonovať. Super, takže... Dobrý som, nie? Áno, no, super. Dobrý. Takže nech sa páči. Na tretí pokus to vyšlo. No, nie je to také jednoduché, jak sa to zdá. Naopak, držíš ten nástroj. A vám to celkom dobre ide? No, hneď dole tú košelu a idete natierať rohy. Dali ste nám fóliu, pod tým je polystyrén a teraz dávame potier. To je ten kábel a teraz ho potrebujeme hore vyťahnuť. Dobrý som? Áno, dobrý, ďakujem. Super. Berete na to týmu elektrikárov? Áno. Dobre. Vítajte doma. Ďakujem. Krás. No, ako vidíte, už som aj pracovne. Pomáham. Poviete sa, elektriku som urobil. Kádrokartóny som dával. No, naozaj je tu 50 najšikovnejších ľudí na Slovensku, ktorí sa venujú iba vašim iba stavbám rodinných domov a všetci prišli na vašu stavbu. Bohara nikto ešte nedokázal. To máte pravdu, to máte pravdu. To ste by dokázali, fakt. Aj keď sa môže zdať, že z pracovného nasadenia sme v nedeľu ako si poľavili, realitou vie, že za celú noc sa stavba domu nezastavila. A tak sa v nedeľu ráno už novostavba píši novou omietkou a modernou strechou. Thank you.
radi by ste nám ukázali toto dielo, čo sa nám podarilo. Čo na to hovoríte? Chvála Pánu Bohu, zajtra sa sťahujeme. Tak nebolo to jednoduché, pani Henžlová. A asi ani pre vás nebolo jednoduché rozhodnutie. Ako hodnotíte, bolo to správne rozhodnutie, že sa takto rozhodli? No, ja som chcela ísť bývať, kde som sa narodila. Sen sa mi splnil. Prešli dva dni, je teraz pondelok po obede a stojí tu tento nádherný dom. Naším poslaním je, že pomôžeme každému človeku zlepšiť si svoj život prostredníctvom lepšieho bývania. A práve preto sme tu, aby sme vám v tomto pomohli. Myslím si, že naozaj vám tento dom pomôže k lepšiemu životu, lepšiemu bývaniu. Hlavne pomôžem svojej mame. To je môj. To bol. No. Vy sa teraz vlastne budete môcť o ňu lepšie postarať. Tak. Budete tak, tu mať tak, hneď tak. Blízko k nej. Čo si myslíš, koľko ľudí tu bolo cez víkend? 6. 6? No, trošku pridaj. 35? No, trošku, je to 50. Čo si myslíš? Čo má na starosti tento pán? Toto je jeden úžasný človek. A čo si myslíš, čo robil na tvojom domčeku? Skúsi typnúť. Presne tak, výborne. Vieš, čo je toto? Stena. To je fasáda. A títo ľudia, čo si ich práve videl, to sú najlepší fasádníci na Slovensku. Oravci. Vieš, kde je Orava? Orava je tam, kde rastú takíto úžasní ľudia. Čo si myslíš, že treba elektriku v dome? Mm-hmm. Aj lampy? Áno. A vieš, kto ti ich urobil? Neviem. Tu na no, tento pán. Tento pán Stopolčan. Pán Mošať. Títo doniesli východ slnka a ten prišiel neskôr a sme vedeli dlhšie robiť. Lieta po celom Slovensku a doniesie všade tam, kde má. A niekedy aj tam, kde nemá ten materiál a tovar. Už poznáš asi všetkých. A čo, ideme pozrieť vnuka? Tak poďme. Poďte. Dokázali sme to. Štvorizbový rodinný dom vyrástol na prázdnej planine iba za 2 dni vďaka 53 usilovným ľuďom. Pani Henžlová tak môže spokojne bývať vo vlastnom. Aj vysnívate o novom rodinnom dome? Start Home vám ponúka najekonomickejšie a najrýchlejšie riešenie. Kvalita, variabilnosť, úžasný dizajn, skvelá cena, rýchlosť a komplexný servis. Start Home. A sme doma.